Od roku 1978 sa spoločnosť Forever venuje hľadaniu najlepších prírodných zdrojov pre zdravie a krásu a delí sa o ne so svetom. Nie sú to však iba 4 dekády skúseností, ktoré ženú náš biznis vpred. Je to aj chuť pomáhať ostatným, vyzerať a cítiť sa lepšie, spojená s hrdosťou, ktorá vychádza z toho, že robíme veci inak. Máme vlastné plantáže, výrobné zariadenia, výskum a vývoj, laboratóriá na kontrolu kvality a dokonca aj vlastné distribučné kanály. Vlastníctvo každého kroku tohto procesu nám umožňuje kontrolovať náklady, zabezpečiť dodržiavanie vysokých štandardov kvality a vyrábať produkt, ktorý majú zákazníci radi ešte rýchlejšie. Všetko sa začína na našich aloe plantážach v Texase a Dominikánskej republike. Tu pestujeme a kultivujeme vyše 50 miliónov rastlín. Každú z nich pestujeme dovtedy, kým nemá najhrubšie listy a vysoký obsah živín. Spodné listy opatrne zbierame ručne, pričom vnútorné nechávame rásť. Tento praktický proces nám zaistí, že žiadna časť rastliny nebude poškodená a umožňuje jej produkovať listy bohaté na živiny až 5 rokov. Každý list po zbere dôkladne očistíme a skontrolujeme. Následne ho ručne naporciujeme, aby sme odstránili vrchnú časť listu, pričom vnútorný list s aloe vera gélom zostáva neporušený. Viacstupňová kontrola kvality zabezpečuje, že v našich produktoch je použité iba to najčistejšie aloe. Táto kopa aloe vera gélu ďalej prechádza špeciálnym procesom na uchovanie čerstvosti a pripravuje sa na prepravu do našich výrobných zariadení. Tam ho skombinujeme s ostatnými prírodnými a vedecky zdokonalenými ingredienciami a vyrobíme produkty, ktoré majú naši zákazníci radi. Aloe vera v Amerika v texaskom Dallase je kľúčovým krokom vo výrobnom procese spoločnosti Forever. Toto najmodernejšie zariadenie sa môže pochváliť niekoľkými certifikátmi ISO a je neustále vyhodnocované a vylepšované, aby zostalo technologicky v popredí. Kvalita je kľúčovou súčasťou celého výrobného procesu, len v aloe vera v Amerika sa vykonáva viac než 1,4 milióna testov kvality. Okrem toho sa počas procesu balenia každý výrobok niekoľkokrát ručne skontroluje, aby sme sa uistili, že každý z nich spĺňa vysoký štandard a prekračuje očakávania. Forever Nutraceutical v Tempe v Arizone používa výrobné vybavenie a technológiu farmaceutickej kvality. Do nového vybavenia neustále investujeme milióny a s certifikátmi ISO, ktoré sú zvyčajne vyhradené pre laboratóriá tretej strany, zostáva Forever Nutraceutical na špičke v oblasti výroby doplnkov. Každý deň sa vo Forever Nutraceutical vykonáva až 333 rôznych typov testov kvality. Pred výrobou analyzujeme všetky suroviny a pred a po ich spracovaní testujeme každý produkt na obsah vitamínov a čistotu. Každoročne je to 1,5 milióna kontrol kvality. Keď sú produkty Forever vyrobené, sú pripravené na distribúciu do celého sveta. Distribučným uzlom pre mnohé zo 160 krajín, v ktorých Forever podniká, je spoločnosť Forever Direct, sídliaca v Holandsku. Hlavným zameraním všetkého, čo vo Forever Direct robíme, je kvalita, ktorú dosahujeme pomocou najmodernejších technológií a starostlivých kontrol nášho zanieteného tímu. Počas procesu balenia a pred odoslaním každej objednávky sa vykonáva niekoľko kontrol kvality. Vďaka nim dostanú naši zákazníci tie správne produkty, zabalené tým správnym spôsobom, aby k vám boli doručené v perfektnom stave. Každý krok, ktorý podnikneme, sa riadi naším záväzkom zaistiť, aby ste vy a vaša rodina mali všetko, čo potrebujete k tomu, aby ste vyzerali a cítili sa čo najlepšie. Tak ako v našich produktoch kombinujeme to najlepšie z oblasti vedy a prírody, kombinujeme aj technológiu s kvalitou. Tu môžete dosiahnuť iba osobným kontaktom počas vývoja a celého výrobného procesu. Z našich produktov získate to najlepšie, pretože do nich na každom kroku vkladáme len to najlepšie. Od rastliny cez produkt až k vám.